V Srieme sa počas posledného februárového víkendu stretli takmer všetky predstaviteľky spolkov žien z Vojvodiny na priatkách v Dobanovciach a v Starej Pazove. Staropazovčania usporiadali aj 12. zuzanskú zábavu a prvú prezentáciu vín. Príspevok nám poskytli kolegovia z Pazovskej televízie. Aktív žien pri Slovenskom kultúrno-osvetovom spolku Šafárik a miestnom odbore Matice slovenskej v Dobanovciach 21. februára v Slovenskom dome usporiadal 7. priatky. Organizátorky si na priatky pozvali ženy z Banátu, Báčky a Sriemu. Dobanovské priatky boli úspešné, nechýbal ani kultúrno-umelecký program, bohato prestretý stôl s tradičnými a zdravými potravinami, ale ani dobrá a veselá nálada. 10 rokov od obnovení aktívu žien, znamená na prvý piatko v 2005 roku sa založil, obnovil činnosť aktívu žien a 80 rokov od založenia ako aktívu, tak aj Slovenského kultúrno-svetového spolku Šafárik a miestneho odboru Matice slovenskej v Dobanovciach. Už v nedeľu Dobanovčania, ale aj Boľovčania zavítali do Starej Pazovy na zuzanskú zábavu, čiže koncert slovenských ľudových piesní, ktorý aj tohto roku potvrdil, že sa v spolku Janka Čmelíka pestuje a od zabudnutia chráni bohatá ľudová klenotnica.